každej rodine sú počas Vianoc iné zvyky. V rodinách otužilcov patrí k sviatočným tradíciám aj kúpanie v studenej vode. Inak tomu nebolo ani vo Veľkých Uherciach v nedeľu 22. decembra. Na hrádzi priehrady sa zišli domáce ľadové medvede z Veľkých Uheriec a Partizánskeho. K modrým domácim tričkám sa pridali aj tie zelené z blízkeho klubu otužilcov zo Stratíc. Asi 30 medveďov s neprehliadnutelnými vianočnými doplnkami sa spoločne ponorili do vôd priehrady, ktorej teplota nepresahovala 6 stupňov. Otužilci sa po kúpeli zahriali behom a napokon aj pripraveným horúcim punčom. Zimné radovánky vo vode budú pokračovať 8. februára, kedy sa na priehrade vo Veľkých Uherciach stretnú kluby z celého Slovenska. Klub ľadových medveďov vo Veľkých Uherciach tento rok oslavuje 10 rokov. Začínali v trojici a v súčasnosti je ich okolo 30, pričom noví členovia sú stále vítaní.